Ahoj, ahoj priatelia. Máme tu déjà vu z marca roku 2022. Skúsim pripomenúť, čo sa stalo vtedy a čo sa deje dnes. Takže, Rusko napadlo Ukrajinu 24. februára 2022. 28. februára sa stretli prvýkrát vyjednávači na ukrajinsko-bieloruskej hranici. Znamená, 4 dní po začiatku invázie bola situácia pre Kyjev taká, že bol odhodlaný rokovať o miery. Všetci, čo sa smejú, že Rusi to mali naplánované na 3 dní a nedodržali a trvá to 3 roky, by si mali spomenúť na tento prvý dátum rokovaní o prímeri. Následne sa Rusi stretli už na vážnych rokovaniach v Istanbule 29.3.22, kde vyrokovali určitú dohodu, ktorá bola podľa všetkých parametrov pre Ukrajinu síce diktátom, ale s odstupom času bola najpríjemnejšou dohodou, čo sa týka straty územia, ktorú mohli dosiahnuť. Čas ukázal, že lepšie to už nikdy nebude, ako to bolo navrhnuté v Istanbule. Čo sa stalo následne? Johnson priletel do Kyjeva 10.4., keď bola dohoda vyrokovaná a parafovaná. Porozprával sa so Zelenským, dal mu záruky, že Ukrajina bude podporovaná Európskou úniou a hlavne Britániou, takže nemá ukončovať vojenský konflikt. Zelenský sa nechal presvedčiť a vo vojenskom konflikte pokračuje dodnes. 17.6. bol Johnson opäť v Kyjeve v roku 2022, aby sa ubezpečil, že Zelenský necúvne. Necúvol. Čo sa nám deje teraz? 3 roky po trvajúceho konfliktu nám prinieslo neustále zväčšujúce sa straty ukrajinského územia a skoro 800 000 vyradených vojakov na jednej aj druhej strane, čiže dohromady viac ako 1,5 milióna zmrzačených a mŕtvych ľudí. Konečne po nástupe Trumpa k moci znova prišlo na rad ukončenie tohto konfliktu. Trump vyhlásil verejne, že ho ukončí do 24 hodín, čo samozrejme bolo nadnesené. Avšak prikročil okamžite k rokovaniam s Moskvou aj s Kyjevom. Kyjevu ponúkol zmluvu o nerastoch Ukrajiny. Keď ju Kyjev podpíše, on zabezpečí mierové rokovania s výsledkom prímeria a nakoniec mieru. Takáto dohoda bola na stole. Američania odovzdali svoj návrh zmluvy Ukrajincom. Ukrajinci niečo dopracovali a v dobrej viere, že ju podpíšu, vyletel Zelenský do Bieleho domu, do Washingtonu. Tam sa stretol 28.2.25 s Trumpom. Všetci vieme, ako to dopadlo. Najskôr na začiatku asi 1,5 hodiny rokovania bolo všetko v poriadku, tlapkali sa, uisťovali sa, ako bude Putin donútený k podpísaniu mierovej zmluvy. Potom sa to však zvrhlo. Trump vyhlásil, že Zelenský nie je pripravený na mier a s veľkým posmechom ho vlastne vyprevadil z Bieleho domu. Experti tvrdia, že toto celé bolo pripravené ako divadlo, ktoré by malo priniesť Zelenskému podporu. A tak sa aj stalo. Zelenský z Bieleho domu okamžite letel za Starmerom do Londýna, kde sa stretli 1.3. Tam sa dohodli, že žiadne mierové rokovania nebude vyrokovávať Trump, ale Európa, konkrétne Británia a Francúzsko. Tí sa plnou váhou chceli vložiť do prípravy rokovaní o miery, avšak vynechávajúc stále Rusko. Británia a Francúzi budú s Ukrajinou pracovať na pláne prímieria, uviedol Keir Starmer.
má za to, že prezident Donald Trump chce trvalý mier, líder Ukrajiny Volodymyr Zelenský podľa neho neurobil nič zlého. Takto zneli titulky z 2. marca 25. Čo nasledovalo? 29. marca, keď dostal Zelenský následne upravenú zmluvu o využívaní nerastného bohatstva Ukrajiny Američanmi, tento prehlásil: Ukrajina dostala nový návrh dohody o ťažbe nerastov zo strany USA, ktorý je podľa nej úplne odlišný od toho predchádzajúceho a vyžaduje právne posúdenie. Ukrajina nepríjme žiadnu dohodu, ktorá by ohrozila jej integráciu do Európskej únie. Odmietol, aby bolo doterajšie americké pomáhanie Ukrajiny vnímané ako pôžička, ktorú treba splácať. Ja neviem, či nečítal tie dokumenty, na základe ktorých mu šlo asi 180 miliard zo Spojených štátov. To bola predsa vždy odvolávka na zmluvu o nájme a leasingu. Nič viac, žiaden dar ako Slovensko, žiaden dar ako Európska únia. Proste on len nečítal zmluvy a teraz prehlasuje, že toto nepovažuje za dlh. Ukrajina je pripravená rokovať s kýmkoľvek z ruských zástupcov okrem prezidenta Putina. Vladimír Putin, o ktorom povedal, že sa bojí priameho dialógu, je tým pádom vylúčený z rokovania s pánom Zelenským. Takže déjà vu z roku 22. Po zásahu Británie sa situácia úplne otáča znova ako vtedy. Ja tomu vôbec nerozumiem. Kyjev sa dohodol s niektorými európskymi partnermi na širšom zdieľaní spravodajských informácií a varoval USA. Kyjev varoval USA, že prímerie bez monitorovania nebude fungovať. Spojené štáty však žiaľ o monitorovaní nekomunikovali, ale to predsa nie je pravda. Takže Zelenský úplne otočil rétoriku, on si presne urobil to isté ako v roku 2022. Na už skoro dohodnutých veciach zrazu prestal trvať po návšteve teraz Londýna, predtým Johnsona v Kyjeve. Takže kto chce mier a kto chce vojnu? Detinské tvrdenie, že keď Rusi odídu, bude mier, je síce pravdivé, ale je ozaj vysoko detinské. Vyjednávači na ukrajinsko-bieloruskej hranici vtedy dohodli základy, ktoré rozšírili v Istanbule na nejakú konkrétnu zmluvu. Teraz bolo dohodnuté tiež už skoro všetko po druhom stretnutí na Blízkom východe, avšak znova sa všetko hádže za hlavu, lebo zasiahla Británia. Takže Európa pravdepodobne nie je pripravená na ukončenie konfliktu. Európa si chce uchmatnúť čo najviac z budúcnosti Ukrajiny a preto robí všetko, aby sa mierové rokovania nezačali teraz, aby prezident Trump nemohol splniť svoje predvolebné sľuby a nemal uvoľnené ruky od takto veľkej finančnej záťaže. Európa si myslí, že začína byť pupkom sveta. A tu je veľké riziko. Európa hneď schválila 800 miliárd na dovyzbrojenie, hoci má o mnoho viac zbraní ako Rusko, len sa robí, že nie. Má o mnoho viac vojakov ako Rusko. Rusko nie je v stave napadnúť Európsku úniu, lebo by musel mobilizovať minimálne 2 milióny vojakov, čo nepripadá do úvahy a v žiadnom prípade by to prezidentovi neprešlo. By sa im totiž úplne zrútilo hospodárstvo. Európska únia teraz začala vykrikovať, že bude do 5 rokov napadnutá a preto toto všetko musí robiť. Rusko nie je schopné obsadiť konvenčnými vojskami ani celú Ukrajinu. Musel by ich tam pritlačiť ďalší milión, aby to bolo schopné v reálnom čase uskutočniť. To samozrejme nepripadá do úvahy, lebo okamžite by prezident padol z vnútorného tlaku. Takže prečo toto všetko Európska únia podniká? Prečo nechce urýchlené ukončenie konfliktu? Prečo chce naďalej zbrojiť a vyhráža sa ruským slamenným vojskom,
ktoré by malo zničiť Európu. Ja neviem. Máme fakt déjà vu z roku 2022. Uvidíme, ako to všetko dopadne. Čau, čau.